Ahojte, tak prišla mi na opravu takáto rúra, Whirlpool, vraj vyráža prúdový chránič. Ja som si ju tu napojil cez prúdový chránič, skúsil som ju, všetko funguje, dá sa povedať. Prúdový chránič nevyráža, takže pravdepodobne bude asi niečo s prúdovým chráničom, čo majú dotyční doma. Takže stalo by to za to vymeniť ho tam alebo skontrolovať tam, lebo mne to tu cez prúdový chránič funguje bez problémov. No ale zistil som, pri tom, ak som to skúšal, meral som izolačné stavy jednotlivých špirál voči kostre, tak som zistil, že vrchná špirála nemá obvod. Takže tá špirála vyzerá nejako takto. A vám to dám, aby sa to mestilo. No a keď si odmeráme jej odpor, tak je prerušená. Hej. Takže vlastne tu nie je ničo opravovať. Pozrieme sa, tuto je niečo napísané na štítku, čo je to za špirálu. Skúsim pozrieť na internete, či sa dá objednať. A ak sa dá objednať, objednám špirálu, vymení sa, to je jednoducho, sa to len vlastne tam zasunie s tým, že týmito dvomi šroubami sa to poistí. Tu je uzemnenie, ukostrenie, dva vodiče a rúra bude hotová. Takže to je také krátučké videjko pre túto chvíľu. Keď to objednám a príde špirála, ešte spravím pokračovanie tohto videa, aby ste videli, ako to tam sa vlastne vkladá, ako sa to prišrobuje. Nie je to nič zložité a bude video kompletné. Takže zatiaľ ahojte. Tak, objednal som novú špirálu. Špirála prišla. Toto je tá stará a tá nová. Ohmov. Dobre. Takže túto špirálu si teraz vymeníme. Tu je rúra. Výmena je úplne jednoduchá. Spredu sa otvoria dvierka, spredu sa nasunie tá špirála vlastne sem. Tu sú otvory, není to vidno, lebo kamera nevidí pod tým uhlom. Takže semok sa to vlastne nasadí a týmito skrutkami sa to vlastne, patičkami sa to prišrobuje. Akorát, že teraz pozerám, že tieto šrobiky vlastne nemajú závit po celej dĺžke, ako na originál. Tu je závit po celej dĺžke. No, tak som sa rozhodol, že narežem sem závit až do konca. Je tam narezaný závit, takže môžeme to teraz dať dovnútra, zašrobovať a zapojiť. Tak, rúru mám pripojenú cez prúdový chránič. Až bude vyrážať rúra aj tento prúdový chránič, tak viem naisto, že je chyba v rúre. Ale keď tento chránič prúdový nebude vyrážať, tak viem, že je na vine prúdový chránič u nich. Takže zapínam cez prúdový. Prúdový chránič si môžem odskúšať aj takýmto spôsobom.
Áno. Vyrazilo prúdový chránič, keď cez takúto obyčajnú vadasku prepojíte fázu s kostrou, dá sa povedať, tak musí vyraziť prúdový chránič. Takže prúdový chránič vyráža, takže zapojené to je správne. Zapne si obidve špirály. To znamená, že na tejto špirále musí mať elektriku. Áno, správne. Na tejto špirále nie je a na tejto spodnej by. Asi nedostanem, ale tu som meral predtým. Dobre, vypnem to. Vyskúšam vnútri, či je tá špirála teplá. Áno, už sa aj je teplá. Nechám otvorené, lebo tá špirála je namastená nejakým olejom, aby to nehrdzavelo. Takže nechám ju troška vypáliť. Takže zapínam grill na maximálnu teplotu. No a nechám to vypáliť a zároveň budem skúšať, alebo čakať, že či prúdový chránič vydrží alebo nie. Dobre, špirála je vypálená. Prúdový chránič to nevyrazilo, takže čo sa týka rúry, je podľa mňa už v poriadku. Špirála drží, teda prúdový chránič drží a poskladám to ešte, zadný deklad poskladám naspäť. No a až to bude im vyrážať prúdový chránič, tak budú musieť vymeniť si prúdový chránič. Ak sa vám moja tvorba páči, dajte dole palec hore a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, ahojte.